Povinnosť zamestnávateľov nahlasovať voľné pracovné miesta bola do právneho poriadku Slovenskej republiky zavedená noveľou zákona o službách zamestnanosti, ktorá nadobudla účinnosť 1. januára 2019. Takže podľa dôvodovej správy k tomuto zákonu bola táto povinnosť zamestnávateľov stanovená v súlade so stratégiou pracovnej mobility cudzincov v Slovenskej republike, a to práve s cieľom identifikovať zamestnania s nedostatkom pracovnej síly. Takže predmetná povinnosť zamestnávateľov spočíva v tom, že sú povinní oznamovať každé voľné pracovné miesto a jeho charakteristiku Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, v ktorého územnom obvode sa pracovné miesto nachádza. A za voľné pracovné miesto sa považuje jednak novovytvorené pracovné miesto a jednak existujúce neobsadené pracovné miesto, na ktoré chce zamestnávateľ prijať zamestnanca. Povinnosť nahlasovať voľné pracovné miesta sa nevzťahuje na zamestnávateľov, ktorí tieto pracovné miesta nahlasujú do informačného systému verejnej správy, ktorý je prevádzkovaný ústredným portálom verejnej správy www.slovensko.sk. A to platí pre zamestnávateľov, ktorí sa riadia zákonom o štátnej službe. Takže povinnosť zamestnávateľov oznámiť voľné pracovné miesto sa vzťahuje bez ohľadu na to, či zamestnávateľ má záujem prijať občana Slovenskej republiky, občana iného členského štátu Európskej únie alebo štátneho príslušníka tretej krajiny. Takže zamestnávateľ môže oznámiť voľné pracovné miesto príslušnému úradu práce nasledovnými spôsobmi. Je to jednak osobne, a to u zamestnanca úradu práce, tzv. Agenta pre voľné pracovné miesta. Ich zoznam je zverejnený na internetovej stránke Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny. Taktiež možno túto oznamovaciu povinnosť splniť osobne, telefonicky, e-mailom a taktiež vyplnením formulára oznámenie voľných pracovných miest prostredníctvom internetovej stránky Ústredia práce. Takže zamestnávateľ môže oznamovaciu povinnosť splniť bezplatne na internetovej stránke istp.sk, internetový sprievodca trhom práce, pričom Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny sa vo svojom oznámení vyjadrilo, že túto povinnosť zamestnávateľov bude považovať za splnenú aj v prípade, ak oznamovacia povinnosť bude zverejnená na internetových portáloch, s ktorými má Ústredie práce podpísanú dohodu o spolupráci. Z dôvodu zachovania aktuálnosti voľných pracovných miest je doba platnosti oznámenia obmedzená jedným rokom. Úrad práce informuje zamestnávateľa vopred, pred uplynutím lehoty jedného roka, o tom, že v krátkej dobe táto lehota platnosti uplynie. A v prípade, ak zamestnávateľ má záujem o obsadenie tohto pracovného miesta aj po uplynutí lehoty jedného roka, môže si vytvoriť novú ponuku práce formou kópie. A v takomto prípade sa povinnosť nahlásenia voľného pracovného miesta považuje za opätovne splnenú s tým, že doba platnosti je obnovená na ďalší rok. V prípade, ak zamestnávateľ nesplní povinnosť oznámiť voľné pracovné miesto, úrad práce ho najprv vyzve, aby si túto povinnosť splnil. A pokiaľ ide o sankciu za nesplnenie povinnosti oznámiť voľné pracovné miesto,
tak Úrad práce a Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny môžu podľa zákona o službách zamestnanosti za každé jedno nenahlásené voľné pracovné miesto uložiť pokutu do výšky 300 eur.